Zaujíma vás, aký rozdiel stúpaní môže spraviť agresívny, alebo teda enduro plášť proti rýchlemu, teda XC plášťu, na čo pozrieme v dnešnom videjku. Meníme iba predné. Dobre, dnes sa teda ešte pousmejete nad tým v štýle komu tým prospiejete, tak len upresním túto myšlienku. Samozrejme enduro a XC sú úplne iné kategórie, to sa nemusím baviť, takže to porovnanie sa možno pýtať, že na čo vlastne dobre. Ale hneď to vysvetlím, mal som pre seba takých pár podnetov, ktoré ma lákali toto, pre ktoré ma to lákalo vyskúšať a mňa samého aj to natočiť a sprostredkovať. Priznám sa, nepozeral som, či to niekto nejakom zahraničnom webe robil a tak ďalej, možno že áno, ale tak vravím, ja som to chcel skúsiť a uvidím, čo zistím. No a o čo ide? Už veľakrát som vravel, že tie, ako sa posunuli tie XC bicykle, hej, že agresívnejšie geometrie, väčší zdvih, teleskopky, hej, kategória downcountry, ale ďalšia vec, čo umožňuje to bicykle, je aj montáž, namontovať tam širšie, objemnejšie gumy. Hneď ako vidíte túto, pozrite sa na tohto supa, som nahodil tieto dva štvorky dizektory, čo sú v podstate enduro gumy a stále tam ešte nejaká tá rezerva ostala. Hej. Čiže vlastne vy si z toho XC bicykla môžete spraviť také light enduro. No a keď tak zhrniem, tak stále si myslím, že najväčší vplyv na tie jazdné vlastnosti majú tie plášte. Hej. Že práve tou výmenou tých plášťov ten bicykel môžete posúvať medzi kategóriami, môžete si viac napríklad užiť ten technickejší terén a podobne. Takže na tie XC bajky sa dajú nahodiť aj enduro gumy a to ma privádza k tomu ďalšiemu, že ja rád chodím do hôr, rád to šlapem za vlastné a tiež vždy si kladiem tú otázku, teda či tam zvoliť aj tie ľahšie gumy alebo agresívnejšie. Väčšinou skončím takým jemnejším kompromisom, ale inklinujem viacej ku tým rýchlym a ľahším vzorom. Ale tiež si potom hovorím, že či je to viac v hlave, či ten rozdiel naozaj taký veľký, alebo je to skoro o tom pocite, hej, že čo poťažká ten bicykel, povie si, uf, no je to nejaké ťažšie. Takže to je ďalšia vec, čo by som rád zistil, tiež som si nikdy takéto porovnanie nerobil. No a ďalšia vec, ak predsa nejazdíte nejaké tie viacej na tom enduro bicykli na pohodu a nejaké tie časy neriešite, tak predsa len sa k tým trailom väčšinou treba aj dostať. Hej. A keď človek ide z domu a nepresúva sa väčšinou autom hneď, tak hneď ide po asfalte, hej. Častokrát ku tým trailom vedú nejaké asfaltové stúpania, takže možno to môže byť také, že aký je ten rozdiel, prípadne koľko energie môžete ušetriť, keby ste naozaj mali tie ľahšie gumy, alebo ak jazdíte na tom endure, že okolo tie gumy proste vás viacej brzdia ako na tom XC-čku. Čiže tých spôsobov, ako sa na to môžete pozerať, je viacero. Verím, že som zvedavý, čo dneska zistíme, akorát ak nič, tak si aspoň dobre pojazdíme. Pozrime sa na tie plášte, ktoré tam budem porovnávať. A tiež som sa snažil tak, aby to dávalo trošku hlavu a petu, takže vlastne zvolil som rovnakú šírku tých plášťov, hej. Zvolil som taký proste plášť, ktorý je určený viacej XC plášť, jemne na technickejší terén a potom trošku rýchlejší enduro a vo šírke 2,4 palca. Sú to plášte od Maxxis, ktorý má nejaké skúsenosti. Pozrieme sa ten reprezentanta XC kategórie, je to Maxxis Aspen v šírke 2,4, 120 TPI, Exo Protection. Tento plášť už som používal v viacerých akciách, pretekov a tak ďalej. Ale je to obľúbený plášť, napríklad aj Nino Šturter rád na tom jazdil, aj keď samozrejme on mal nejakú verziu, ktorá mala oveľa vyššie TPI, ale práve on priniesol taký ten väčší objem do toho šírku toho XC-čka, pretože sa ukázalo, že pri tých technickejších tratiach je to výhoda, má to lepšie správa sa v tom teréne, môžete voliť jemne nižší tlak, takže naozaj v tom XC-čku sa už používajú 2 štvorky. Vďaka tomu objemu sa dá potom použiť aj ten možno nižší vzor, trošku viacej od technickejšieho terénu, hej. Čiže o tom už sme aj veľakrát hovorili, jednoducho takýto plášť pri správnom tlaku naozaj vie zvládnuť technickejší terén, sám som to tak používal, ale samozrejme nie je to enduro, hej. Keď sa na to nejaký enduro borec pozrie, tak sa zasmeje na ten vzor, ale ako vravím, na takej XC bike s nejakou dobrou technikou sa na tom dajú jazdiť aj traily a pomerne aj svižne. No teraz sa pozrieme na reprezentanta tej enduro kategórie a je to Maxxis Dizector, šírka tiež 2,4, 3C Max teraz MES Exo Plus Protection, takže tam väčšia ochrana trošku zvýšená, rovnako tá zmes je trošku mekšia, prilnavejšia. Nie je to teda len o tom vzore, ale trošku je iná tá zmes, ale ako vravím, rozmer je tiež 2,4, takže nie je to nejaká XC užovka proti nejakému enduro brutalite.
ale si myslím, že má to trošku nejaké spoločné rysy. Takže tieto dva plášte budem porovnávať. Ďalšia vec je, čo týka hmotnosti plášťa, tak ten Aspen má okolo 750 gramov, tento Dissector má nejakých 900-950. Potom do opisu dám presnejšie údaje, aby som tu nekecal, keď sa seknem, tam to vyblikne. A čo je dôležité povedať je, že mám rovnaký set kolies, že bez toho by to nedávalo až taký zmysel, ale mám dva sety kolies Fast Forward Outlaw, ktoré používam naozaj už snáď 3 roky a stále držia, takže to je dôkaz, že ten karbon znesie. Ale podstata je taká, že sú naozaj rovnaké kolesa, takže sú tam rovnaké kotúče, je tam aj rovnaká cca hmotnosť tej kazety, tam je síce Garbaruk, tu máme Stramco XX jednotku už tiež, ktorá dlho slúži, ale naozaj je to plus minus podobné. Rovnako do toho ešte potom vyblikne tam odvážen celkové tie sety, hej, že aby ste videli, koľko má jeden set, druhý set, takže to tam tiež doplním, ale proste tie kolesá sú rovnaké, takže je to najmä o tých plášťoch. Tak a nech sa ešte teda pustíme do akcie, ešte predstavím ten testovací protokol, ktorý som si vymyslel a potom už naozaj ideme na to. Budeme mať 4 výjazdy plus zjazd po traili, hore teda poďme po asfalte. Hneď tu uvediem, že samozrejme nie je to žiadna raketová veda, môžete mať iný kopec, môžete mať iný terén a tak ďalej, ale ten asfalt je väčšinou to najväčšie zlo, jak sa tak môže povedať, pre enduristov alebo pre nejakých ľudí, ktorí naozaj chcú ísť do toho terénu, takže už to môže potom len lepšie, tak sa na to môžete pozerať. Takže je to hore, ideme po asfalte, budeme si držať výkon 250 W v tom kopci. Ej. Ja som si tu určil taký, budem si to pekne stopovať, bude to mať okolo 15-20 minút, uvidím presne, pamätám si to, uvidím pri tom prvom vyšlape, koľko to bude. Takže tam si to stopneme po vrchol toho trailu, no a 250 W, no a potom len porovnáme tie časy, tie epi a tak ďalej. Takže úplne jednoduché a porovnávam to takto. Prvý výjazd pôjdem na tých enduro gumách, na tých dizektoroch a spane to tak, že prvým pôjdem, že tých natlakujem najväčší tlak, lebo predsa len častokrát to je tak, že človek ide nejaký trail, tak na ten asfalt si to proste prifúkne, na tom potom môže sfúknuť, takže naozaj dám tieto dizektory na väčšom tlaku. Prvý vyšľap, zjazd, teda až potom pôjde na normálnom. Druhý, potom znižím tlak, už na ten porovnávací, dáme si tam okolo 1,5, 1,4 bar. Prípadne uvidím, jak to vyjde a naozaj potom dáme tam rovnaké tlaky nižšie. Pôjdeme asi na tom, hore zjazd, no a potom dáme XC gumy. Výjazd, zjazd, no a ešte na záver posledná vec bude tak, že nechám vzadu tú XC gumu a dopredu dám ten predný agresívnejší vzor. Predsa vám to už som tiež veľakrát hovoril, tiež taká kombinácia, že vpredu niekto drží a vzadu niekto rýchle, tak uvidím aj to, aké to bude. Samozrejme bude to o tých časoch, ale aj o tých pocitoch v zjazde. Tu len dodám, že v tom zjazde to nejdem nejako hroti, pretože za prvé nie som ešte nejako vyjazdený. Najvyššie som tu sám, takže ten zjazd nebudem merať nejako na čas. Idem to tam proste sa tam púčiť, ale skôr o tých pocitoch. Predsa len ešte nie som naozaj vyjazdený a hlavne bezpečne, takže bude to hlavne o tom kopci a proste o tom pocite v zjazde pri tej jazde, tak uvidím, čo zistím. Dobre, takže prvé kolo. Tuto u tej rampy si to budeme stopovať, začne začiatok. A potom koniec, vidíte, pocukrované, bude to zaujímavé. Takže prvé kolo, enduro, gumy a nabúchané nejaké dva bary. A ideme tých 250 W teda. No, tieto nafúkané dizektory naozaj nejdu pocitovo zle po tom asfalte. Našťastie sneh je, ale len také drobky, takže nebudem to skreslovať. Všetko je to asfalt, takže... Takže máme tu aj sneh, ale stále tvrdý podklad, takže žiadne šlapkanice, proste naozaj to tvrdé. Tak, môžem tu po tie klotíky. To bude plus minus nejakých 20 minútový kopec máme. S prevýšením nejakých 300 metrov. Toto bude zaujímavé. Na tých XC gumách. To nie som moc vyjazdený. Idem prvú stopu. Takže
toto nebude moc na veľké porovnávanie časov, takže mám aj tých pocitoch, ale bežia parádne tí sektory proti. Aj tak. Tu je zase úplne sucho, ale ten výšvik som na tých gumách úplne v pohode vyšiel, taký strmý. Začalo len šlapať. No a tu začne zábavka. Dneska opatrne. Jak sa hovorí, čo som chcel, to mám. Ten sneh nechal nejaké známky na tom bajku. Takže, ale naozaj tie gumy podržali, ale to si potom zhodnotíme všetko na záver. Takže teraz opäť na tých enduro dám tlaky také v podstate, ako som išiel teraz nižšie. Takže to je ďalšie kolečko, inak na tých XC gumách na tom snehu to bude zaujímavé, ale precvičíme si skills. Dobre, takže nafúkam správnu hodnotu, ako budem mať a ideme zase hore. Dobre, druhé kolo. Máme bisektory, nižší tlak a znova 250 priemer budeme chcieť trafiť. Tak čo sa týka tlakov, tak dal som nejakých 1,2 bar vzadu, 1,1 vpredu, opäť plus mínus, tak som sa snažil na tom tlakomeri ukázalo, takže tak dal som menej, pretože je to mokré na tom snehu. Sa nechcem zabiť hlavne na tých XC-čkových gumách potom. Takže menej sme dali, lebo pôjdeme pomaly, takhle už je to. Samozrejme, aj keď nerobím nejakú veľkú vedu, tak sa snažím zachovať aspoň čo najviac podobné podmienky, takže fľašu nemám s vodou. Vždy sa napijem pred tým kolom a nič iné nemením. Ten sneh na tom bajku vždy oškrabem pred tým ďalším výjazdom, takže snažím sa to cca držať narovnako. Tadá, šťuk! Dobre. Druhé kolo. Zapneme sa a môžeme ísť rovno. To úbok je najhorší. To je to najmäkšie. Ale potom to nebolo také zle. No. Je to iné, keď človek je druhýkrát, že to je lepšie. No, pocitov. Tam bude ten kamenistý výšvih za chvíľku. Uvidíme, či ho dáme opäť. Ako predtým. Zase iný sneh. Teda, ako som mal inú trakciu. Skoro. Ale išlo to. A som spravil ja chybu. Ale išlo to pekne hore. Kolesa za XC Aspeny a ideme na to. Dobre, tak ďalšie kolo Aspeny. Dobre, takže zadu tiež tlak 1-2, predu 1-1. Musím povedať, že pocitovo tie gumy letia, tak som zvedavý, že aký bude ten čas. V
výhoda snehu je tých úsekov, že viem, kde som išiel presne, takže môžem ísť rovnakú stopu. Tadá, opäť vaty presne. Šťuk. No. No, no cítite to pláva viacej, tak uvidíme. No, teraz tam bude tiež ten výjazd strmý. Ach, moja chyba, ale ten grip je horší. Ide z nev. No, hlavne bezpečne, by som to nazval teraz. Na nejakých odklopených častiach. Nie, teraz to bude nepríjemné. Dobre, teraz kombinácia, na ktorú som tiež zvedavý, že meníme iba predné koleso za ten dizektor, vzadu necháme Aspen a ideme znovu. Takže ako tam teraz zasvietilo, trošku zmekol ten trail, ale cesta hore je stále rovnaká. Takže dobre, nasadíme a ideme. Dobre, tak posledná verzia vpredu. Ako to je? Vpredu party, vzadu biznis. To je opak. Vpredu biznis, vzadu party. No a teraz rozhodne najkrajšie svetlo. Zo zimy do jary teraz zase. Také symbolické aspoň. No. No, proste. Lepší pocit na tom prednom kolose, v takomto. No, výjazd. No, konečne, aj na Aspene. Mekne. Hotovo. Mám, čo som chcel a za mňa
super, som zvedavý na tie výsledky, teraz trošku dám sa dokopy, pomývam a pôjdem na signál, kde si to vyhodnotím, pretože tu nie je taká divočina naša, tak potom spravím nejaký záver, takže super za mňa, trochu sa zablatiť, ale však občas to nevadí a zhodnotíme. Takže nakoniec som sa rozhodol, že si to pekne v kľude zanalyzujem doma, nech je na to viacej pokoja a nebudem to nejako dlho naťahovať, ale musím povedať, že naozaj tie výsledky podľa mňa majú hlavu a petu a zároveň ma aj v niečom celkom prekvapili, takže poďme sa na to pozrieť. Na úvod dodám, že som zvážil aj tie plášte teda, to tam pekne doplníme. Rozdiel čisto medzi plášťami je nejakých 210 gramov, ten Dizektor a ten Aspen, samozrejme líši sa to kus od kusu, hej, takže je to priemer. Rovnako som zvážil aj tie kolesa, tam ten rozdiel medzi prednými je 270 gramov, medzi samozrejme setom predných kolies a zadné je 350 gramov, čo by trošku tá kazeta. Celkovo rozdiel je 620 gramov, hej, čiže čisto tie Enduro v úvodzovkách, čisto tie XC, tam je 620 gramov. Poďme si to rozdeliť na dve časti. Poďme, nie poďme. Prvá bude Vyšľap, tam sa zameriame viacej na tie dáta. Tam som to pekne, myslím, že aj porovnáme. A druhá je ten Zjazd, kde tu bude aj trošku viacej o tých pocitoch, pretože tam sa to ťažko nejako presne dá odhadovať, keďže skôr nešiel som nejakú hranu, tak to sa nedá nejako presne trafiť. Takže tam to bude viacej o tých pocitoch, ale trošku doplním to aj tými číslami. Tak poďme k veci. Ten Vyšľap, 39 km, 260 metrov výškových a priemer 6,6%. Prvé kolo, ako som vravel, šiel som na tých Dizektoroch. Tlak 2 bary, takže v podstate nafúkané na viacej. Výkon sa mi podarilo trafiť u všetkých v podstate rovnako. Tuto bolo 253 W a čas 19,58. Zišli sme dolu, sfúkli sme to už na ten tlak, ktorý sme používali potom, teda 1,1 bar vpredu a 1,2 bar vzadu. Opäť výkon 250 W, tam 252, 1 W mi ušiel, ale čas 20,16. Takže ako vidíte, bolo to len o 18 sekúnd rýchlejšie na tých tvrdších gumách. Čo by som pocitovo povedal možno trošku viacej, ale v realite to naozaj bolo len 18 sekúnd, takže tam až taký obrovský rozdiel nebol. Ale potom, keď sme už zišli dole, tak sme nahodili tie XC gumy, Aspeny, opäť rovnaký tlak, 1,1 bar vpredu, 1,2 bar vzadu. 252 výkon sa pekne podarilo trafiť, no a čas 18,12. Tam vidíte, že to bolo takmer o 2 minúty rýchlejšie. Keď som to prerátal, tak je to nejakých 11%, to vychádza. A tam musím povedať, že naozaj pocitovo aj na tých rovnejších úsetoch to proste išlo rýchlejšie. A myslím, že 2 minúty je celkom pekný dôkaz toho, že je to o dosť rýchlejšie. Samozrejme, si to musí hodnotiť pre niekoho, to je veľa, pre niekoho málo, ale proste 2 minúty. A v týchto podmienkach. No a čo ma ale prekvapilo, bolo to posledné kolo, kedy sme nechali vpredu ten agresívny Dizektor, vzadu rýchly Aspen, tlaky ostali rovnaké, 1,1, 1,2, 2T 252 a čas 18,25. A to v podstate bolo len o 13 sekúnd, v podstate pomalšie ako tá kombinácia na tých čisto XC gumách. To ma naozaj prekvapilo, že to je len 13 sekúnd a pritom to proste dáva zmysel, že keď sa dostaneme k tomu Zjazdu, tak zase tie pocity sú trošku niekde inde a pritom je to len 13 sekúnd. Hej. Takže tá kombinácia, že vpredu máte niečo agresívnejšie, vzadu niečo rýchlejšie, tak naozaj neprídete veľa o tej vodzúkach rýchlosti alebo o ten čas v tom Vyšľape. A to ma celkom prekvapilo, že to bolo naozaj len 13 sekúnd. Takže tie pocity, čo sa tak šíria, že je to dobrá kombinácia, tak naozaj má zmysel a to sa to celkom pekne potvrdilo. Tak a teraz Zjazd. Tam musím povedať, že to prvé kolo, keď naozaj to bolo zasnežené, bolo to blatové a nie som ešte vyjazdený, pretože väčšinu som bol na lyžiach, na nejaké technickejšie veci som ešte moc nejazdil, tak som fakt bol drevený a ten pocit bol taký zvláštny, až som sa do toho dostal a práve vďaka tomu dobre som zvolil to, že som šiel prvé to kolo na tých Dizektoroch, pretože tí ma naozaj podržali, tam bolo cítiť, že proste ten vzor má zmysel aj tým, že bol sneh, bolo to podmočené. Navyše ten trail je strmý, je to v podstate ozembuch, ktorom ste videli aj náš duel s Denisom Kohutom. Keď sme si to dali takú porovnávačku, takže tam si môžete to kvôrim pozrieť. A ten trail má nejakých 0,8 km, 200 metrov drop a je to nejaký minus 24%. Má naozaj prudké úseky, takže je to také utiahnuté. A
tam musím povedať, ten dizektor ma podržal aj v tom úvode, keď som si nebol istý. Tam bol aj taký menší dropik, ten som si ani neskočil, lebo som sa proste necítil. A predtým som ho aj v pohode skákal, hej. Takže tam zo strany ten prvý čas bol 4:23, hej. Nejak PR-ko to mám nejaké 3:06, tak tam vidno, že to je obrovský rozdiel, keď bolo sucho a chalani tam majú okolo mi nejakých 2:20, čo tam bušia na endrukách u nás. Denis Kohout, Martin Knapis a spolu, takže tam sa idú poriadne bomby. No ale potom, čo ma prekvapilo, tak už v tom druhom kole to bolo oveľa lepšie, už som mal 20 sekúnd ten lepší čas v tej zjazdovej časti a potom prišiel na rad tie XC plášte. Tam som si myslel, že to bude nejaký boj, ale aj vďaka tomu, že už som bol trošku rozjazdený, tak to bolo už oveľa lepšie, ale tam som mal čas nejakých 4:13, ale musím povedať, že tam tie XC plášte majú nevýhodu v tom, že naozaj, keď som išiel dobrú stopu, triafal som, tak sa to dalo v pohode. Ale ako náhle som trošku spravil chybu, tak ten vzor jednoducho toľko nepodržal. Takže to je super, že keď to nemáte v ruke a nemáte istotu, tak proste vôbec není na škodu hodiť tam dopredu alebo mať tam tie agresívnejšie gumy. Je to veľké plus, keď spravíte chybu. To je vlastne aj to, že prečo tí XC jazdci dokážu jazdiť takéto plášte proste v náročnejšom teréne, v tom, že oni to majú fakt v ruke a tie chyby toľko nerobia. Takže tam sa to pekne ukázalo, ale nebolo to zase až taká vražda, ako som si myslel. Ale nakoniec potom, keď som dal dopredu, som nechal ten dizektor a vzadu ten Aspen, tá kombinácia, tak to bolo také, že bolo to v podstate len o 2 sekundy horšie, ako to predtým, keď som to šiel čisto na tých dizektorov v tom druhom kole. Takže to naozaj nebolo veľa, pritom istota bola oveľa lepšia na tom prednom kolese. Vzadu to bolo cítiť, že ten Aspen nebrzdí v tých strmých úsekoch. To bol vlastne najväčší rozdiel na tom zadnom kolose, že keď tam bol proste strmší drop, tak už proste ten Aspen to nestíha, kdežto ten dizektor vie krásne zabrať. Takže ak vás naozaj lákajú nejaké ešte strmšie veci dolu kopcom, tak fakt vzadu ten vzor pomáha tej brznej dráhe a najmä keď je tam ozrejme mokro a blato. Takže, ale vidíte len 2 sekundy a pritom v tom kopci to tiež bol taký minimálny rozdiel. Takže opäť sa ukázalo, že tá kombinácia vpredu agresívne, vzadu rýchle naozaj nie je zlá. A aj na tom traili to nemá nejakú veľkú stratu, samozrejme záleží aký trail, aké podmienky, ale v tomto konkrétne to nebolo až tak veľa, ale bolo to najviac cítiť v tých strmých úsekoch, kde jednoducho ten vzadu to nebola taká dobrá brzdná dráha. Takže ja si myslím, že to aj stačí, pretože ako ravím, je to hlavne o tých pocitoch, ten čas to nechcem nejako prezentovať niekedy na budúce, keď budú nejaké podmienky a už budem naozaj vyjazdený, tak si môžem spraviť niekedy takéto DH porovnanie, kde proste pôjdeme už nejaký ten trošku viac limit, aby to malo nejaké väčšiu výpovednú hodnotu, ale tie pocity sú také, že naozaj z začiatku z tej sezóny, keď je blato, mokro, vôbec netreba vymýšľať, netreba sa bať, dať tam ten agresívnejší vzor, pomôže vám to a myslím, že to výrazne zvýši vašu bezpečnosť jazdy. OK, tak už len úplný záver, snáď ste sa niečo zaujímavé dozvedeli, opäť zdôrazňujem, tie podmienky môžu byť rôzne, takže berte to len ako nejaký príklad, ale pre mňa naozaj celkom zaujímavý a čo sa mi ešte rovnako opäť osvedčilo, tak takýto v úvodovkách tréning, kde si točíte nejaký ten trail, naozaj super na tú techniku, pretože v tom prvom kole bolo hrôza, potom neskôr naozaj to zlepšovalo, keby som si pár dní takto pojazdil, tak úplne to niekde inde, takže aj na tú techniku netreba zabúdať, pojazdite si nejaké pekné trailiky, dajte tam dobré gumy, nech to drží a hlavne bezpečne a užívajte sezónu. Čauko.